Je pripravený bohatý program tak vo vzduchu, ako aj na zemi. Je to vyše 100 lietadiel a niekoľko stoviek účastníkov, vrátane pilotov a podporného personálu, ale keďže ide o program aj pre rodiny s deťmi k Medzinárodnému dňu detí, tak sme pripravili aj rôzne súťaže a sprievodné akcie. Bombónikom určite bude prezentácia lietadla Eurofighter, ale zaujímavé budú aj Mirage 2000, prípadne JAS-39 Gripen, potom akrobatická skupina Flying Bulls, no a samozrejme aj veľmi silná prezentácia ozbrojených síl armády Českej republiky, ktorá bude azda najsilnejšia po ozbrojených silách Slovenskej republiky. Ja som absolvoval tieto letecké dni v roku 2007 a tento ročník si myslím, že je omnoho lepšie zorganizovaný, aj tá účasť zahraničná je lepšia, len to bude potrebovať reciprocitu z našej strany. Ak chcete pozvať letové ukážky zo zahraničia sem ku nám, musíte to isté vrátiť potom tým druhým krajinám, lebo potom tie krajiny vám odmietnú účasť sem prísť. Ako náhle skončí toto podujatie, už sa pripravuje na budúci rok ďalšie podujatie. Čiže vlastne v priebehu celého roku a musia požiadať vlastne tie ostatné ozbrojené sily ostatných krajín, aby si to naplánovali, pretože aj my máme tiež naše vzdušné sily chodia na takéto rôzne letecké výstavy do zahraničia a my to tiež pripravujeme vlastne v priebehu celého roka.